Karok inak. Testuje a predstavuje Luisa. Duchom slobodná matka s 2 malými deťmi a 1 malým manželom. Živí ich herectvom, spevom, varením, praním, nakupovaním, žehlením a aby sa úplne nezbláznila, robí stand-up. Karok je ako stvorený pre 3 detské autosedačky. 2 pre moje malé deti a 1 pre môjho malého muža. Čo? Vy sa o ňo nestaráte ako o malé decko? Ak by vášmu milému náhodou napadlo vybočiť zo zabehaných pruhov a nenápadne zahnúť, systém antikurving protizahybač ho hneď vráti späť tam, kam patrí. A to až do 65-ky. A po 65-ke vám to už vlastne môže byť jedno. Škoda Karok je vybavená špeciálnym anti-age systémom. Keď vyzeráte horšie a stráhnejšie ako obvykle, upozorní vás, aby ste zastavili a oddychli si. Oddych je veľmi dôležitý, dievčatá, pretože keď si neoddychnete, tak večer nebudete vládať žúrovať so svojimi bezdetnými kamoškami. Verím, že všetky matky a manželky ocenia funkciu rýchleho automatického prevetrania hlavy. A inak, vnútorný priestor Karoku je taký malý dar z nebies od Škodovky. V prípade potreby vám umožní schovať sa pred materskými alebo manželskými povinnosťami. Táto Škodovka sa mi fakt páči. Ale podľa mňa na to, koľko toho zvládne, fakt strašne málo pije. Akože dobré, veď aj také medzi nami musia byť, veď je to obdivuhodné, ale proste niečo mi hovorí, že s ňou len tak na pohárik neskočím. Takže nemôžem jej dať plný počet. 9 z 10. Inak je to skvelé auto pre matky. Aj pre normálne ženy. Škoda. Simply clever.